Je pre vás dôležité mať vo svojom bývaní súkromie, no do mesta to chcete mať len na skok? Tento rodinný dom spĺňa presne tieto parametre, navyše má udržiavanú záhradu a s veľkosťou interiéru takisto nemusíte robiť kompromisy. Domček nájdete na konci slepej ulice v obľúbenej časti Devínskej Novej Vsi a na 3 podlažiach vám ponúka takmer 140 m2 užitkovej plochy, k tomu garáž a upravenú záhradu s automatickou závlahou, terasou a altánkom. V interiéri nájdete kvalitný nábytok vyrobený na mieru, 3 klimatizačné jednotky a podlažia spájajú tieto krásne dubové schody. Navyše podkrovie si môžete upraviť podľa vlastných predstav, alebo si tu nechať takúto herňu spojenú s fitkom. Dom sa nachádza v tichom prostredí s perfektnými susedmi. Jednoducho ideálne miesto pre spokojný rodinný život. Príďte sa nám pozrieť aj osobne, veľmi rád vám ho ukážem.